Benátska štuka. Benátska štuka Magnat Style je dekoratívny náter dostupný v širokej škále farieb, ktorý vďaka použitiu správnej aplikačnej metódy výborne imituje mramorové platne s rôznou úpravou. Saténovou, lesklou alebo intenzívne lesklou. Ideálne hladký povrch benátskej štuky odráža svetlo, vytvára hĺbku a dojem, že sa v ňom prelínajú farebné otiene, veľmi efektne ozdobuje steny a architektonické prvky interiérov. K vykonaniu náteru sú potrebné nasledovné výrobky. Základný akrylátový náter. Základ pre optimálnu prípravu podkladu pre benátsku štuku. Akrylátová farba pre aplikáciu v tenkej vrstve, vytvárajúca na povrchu štruktúru imitujúcu vzhľadom leštený mramor. Farbiaci pigment. Pigmentový koncentrát pre tónovanie výrobkov Magnat Style. Impregnačný a ochranný vosk. Pasta k zabezpečeniu povrchu benátskej štuky, ktorá vytvára náter odolný voči oteru a umývaniu vodou a spôsobuje zvýraznenie farby. Oceľová špachtľa. Príprava podkladu. Prvým krokom pred začatím prác je zhodnotenie stavu podkladu a jeho príprava zhodná so stavebnými postupmi. Nerovný povrch treba zoškrabať špachtľou, zbrúsiť a zbaviť prachu. Následne naniesť valčekom základný akrylátový náter Magnat Style. Je to prípravok, ktorý vďaka zväčšenému obsahu akrylátovej živice vhodne pripravuje podklad, optimalizuje jeho nasiakavosť a spevňuje ho. Vrstva základného náteru sa nanáša zľahka a rovnomerne dbajúc na to, aby nezostávali šmuhy zo stekajúcej hmoty. Odporúčaná doba schnutia náteru je asi 6 hodín. Tónovanie benátskej štuky. V závislosti od zvoleného odtieňa sa do benátskej štuky pridáva zodpovedajúce množstvo farbiaceho pigmentu. Obsah tuby s pigmentom sa dôkladne vytlačí a veľmi starostlivo zmieša so štukou pomocou miešacej hlavice namontovanej na vrtačke tak, aby vznikol jednoliatý odtieň. V prípade potreby zafarbenia niekoľkých balení štuky je nevyhnutné zmiešať ich obsah v jednej nádobe a tónovať celý obsah naraz, aby sa docielil jednoliatý farbný odtieň. Nanášanie prvej vrstvy. Benátska štuka Magnat Style sa nanáša v 3 vrstvách špeciálnou špachtľou vyrobenou z nehrdzavejúcej ocele. Náradie pre tento druh aplikácie musí byť dokonale čisté a hladké bez zárezov. Prvá nanášaná vrstva slúži ako pozadie. Zodpovedajúco väčšie množstvo tónovanej hmoty sa naberá na špachtľu a nanáša dlhými ťahmi rovnomerne na stenu. Následne sa vzniknutá vrstva jemne vyhladí a nechá zaschnúť po dobu 12 hodín. Po tomto čase podľa potreby možno prebrúsiť jemné nerovnosti jemnozrnným brúsnym papierom. Nanášanie druhej vrstvy. Spôsob nanášania druhej vrstvy benátskej štuky má zásadný význam, pretože touto vrstvou sa už vytvára vzor ovplyvňujúci konečný výsledok. Špachtľou sa naberá malé množstvo výrobku a roztiera na plochu. Pri tomto treba za každým odstrániť hranou špachtle prebytok materiálu. Vďaka tomu sa povrch vyhladí a nadobúda jemný lesk. Avšak je dôležité, aby sa povrch neleskol nadmerne. Takto nanesená vrstva sa nechá zaschnúť v závislosti od teploty okolia po dobu 4 až 6 hodín. Nanášanie tretej vrstvy a leštenie. Po zaschnutí predošlej vrstvy sa nanáša posledná tretia vrstva benátskej štuky. Používa sa taká istá technika aplikácie ako pri druhej vrstve. Materiál sa nanáša postupne na malé úseky, dbajúc na odstránenie jeho prebytku. Po nanesení približne 1 metra štvorcového vyleštíme povrch čistou hranou špachtle. Táto činnosť sa vykonáva veľmi jemnými ťahmi. Nadmerný tlak náradia na podklad zvyšuje jeho teplotu, čo by mohlo viesť k popraskaniu náteru. Pokračujeme v nanášaní rovnakým spôsobom, vyplňajúc zostávajúce úseky steny. Naleštený náter sa nechá asi 2 hodiny schnúť. Po tomto čase pre získanie ešte intenzívnejšieho lesku sa naleští špachtľou celá plocha znova. V tomto prípade tlak špachtle môže byť väčší. Voskovanie. Za účelom zvýšenia odolnosti náteru voči umývaniu a oteru na mokro a tiež za účelom zintenzívnenia lesku sa nanáša na celý povrch impregnujúci a ochranný vosk Magnat Style. Okrem toho vosk zvýrazňuje farebný odtieň a uľahčuje neskoršiu údržbu.
Špachtľou sa naberá malé množstvo vosku a rovnomerne roztiera v tenkej vrstve na povrchu štuky, odstraňujúc za každým jeho prebytok. Po nanesení vosku na plochu asi 1 m štvorcový sa pomocou mäkkej tkaniny a špachtle táto plocha vyhladí a vyleští. Takto sa postupne navoskujú ďalšie úseky dekorovanej plochy.